V DAVčkách, teda vo vašich kompoch, máte k dispozícii dva hlavné spôsoby spracovania zvuku pomocou efektov. Insert efekty a send efekty. Pochopiť rozdiel medzi nimi je dôležité pre dosiahnutie želaného zvuku pri mixovaní nahrávok. Insert efekty sa vkladajú priamo do kanálu, s ktorým pracujete. Zvuk prechádza priamo cez insert efekt ako cez gitarový pedál. Typické insert efekty sú ekvalizéry, kompresory, gatey, excitery, deessery a limitery. Send efekty sa používajú nepriamo cez samostatné rozhranie send alebo aux. Zvukový signál sa rozdelí a jeho kópia sa odošle do tzv. Send. V prípade môjho DAVčka ide o celý send kanál, kde môžem pridať viacej efektov za sebou. Tento send kanál už spracovaný zvuk posiela rovno do hlavného mixu. Pri send efektoch si viete nastaviť pomer signálu vstupujúci do send kanála. Nastavenie úrovne hotového efektu v mixe urobíte zas pomocou hlasitosti na šabli. Typické send efekty sú reverb, delay, chorus, flanger, phaser, prakticky všetky možné efekty, ktoré uznáte za vhodné. Vráťme sa k insertom. Kedy ich používame? Keď chceme výrazne ovplyvniť pôvodný zvukový signál. Napríklad ekvalizér môžeš použiť na opravu frekvenčných problémov, insert kompresor na kontrolu dynamiky a insert exciter na dodanie vzduchu a jasu vokálom. Kedy použiť send efekty? Keď chcete zvuk umiestniť napríklad do priestoru a pridať mu jemnosť alebo atmosféru. Send reverb môže pridať vokálom dozvuk miestnosti, zatiaľ čo send delay môže vytvoriť rytmické ozveny pre gitary. Send efekty sú tiež užitočné, keď chcete použiť rovnaký efekt na viaceré stopy súčasne. Jednoducho odošlete zvuk z viacerých kanálov do rovnakého send efektu a nastavíte úroveň send pre každú stopu samostatne. Obidve možnosti, insert aj send, sú cenné nástroje pre mixovanie zvuku. Výber toho správneho typu efektu pre danú situáciu závisí od toho, aký zvuk chcete dosiahnuť. Určite experimentujte s oboma typmi efektov, aby ste zistili, ako fungujú a ako ich môžete využiť na zlepšenie svojich mixov. God, that sounds bad. Yeah, sounds good.